Ahojte priatelia, som tu spolu s Ľudskou. Ahojte. Tieto príbehy vám mali priniesť náš zvukár Ferry a Filip, ale bohužiaľ je to tak, že obidvaja sú chorí, zaneprázdnení, tak silvestrovský deň sa vám pokúsime spríjemniť my. Nech sa páči, tu sú 3 zaujímavé príbehy, ktoré vám rozpovie Martin, bývalá najlepšia letuška Emirates. Tu je príhoda z prvej triedy. Martin, ideš. Tak sme mali spoločné záujmy a teda spoločnú prácu s Luciou tuto, takže sme robili spolu letušky a ako som spomínal už pár úsmevných príbehov, tak bol to teraz príbeh z prvej triedy v Emirates, kde v podstate som pracoval na ľavej strane v lietadle, kde sa nachádzalo 7 sedadiel, proste pre zákazníkov prvej triedy. A tá prvá trieda v ten daný moment bola celkom prázdna a mali sme tam teda takú pasažierku, predpokladám, že bola z Anglicka, tej časti, a som mu teda obsluhoval, bol som na ňu milý, ako je teda vyžadované v prvej triede, a nastane turbulencia, trošku sa si zatrasú ruky, no a niesol som jej červené víno a to víno sa vylialo. A vylialo sa rovno teda na jej stehná, vrátane intimných partí, takže to skončilo takýmto nepríjemným fiaskom, ale potom som sa jej ospravedlnil a ona vlastne to akceptovala, ale prišla s takou bizarnou požiadavkou na nás, že išla na záchod a zrazu vyliezla zo záchodu a prišla s takými, no jak by som to nazval, vyzeralo to jak padák, ale teda boli to také väčšie nohavičky, takých väčších rozmerov. Pani bola tak priestorovo veľkorysejšia, takže poprosila nás, či by sme ich teda neumyli, nevyprali, tak nám ich dala a proste odišla. A hovorím ja teda medzi babami v gali, že čo ja s tým mám robiť? Proste ja to nebudem chytať, proste to je trošku mimo mojich rozmerov. A oni to potom nejakým spôsobom dali dokopy a ich zavesili, však Lucie som teraz poslal fotku, zavesili do tej proste skrinky, kde sme si vešali bundy a saká, keď sme prišli do lietadla a pasažierov sme tam a tam to viselo proste. Mala tam nohavičky krásne zavesené, takže možno vám to Lucia zazdiela. A tu je príhoda z Airbusu A380 z vrchného poschodia zo zadnej časti. Martin, poď. Tak sme išli do San Francisca a v podstate tam na tom 380, tam ten upper deck, čo je v zadné dvere, to sú UR3, áno? Áno. Tak to je dobre, ja neviem, 12 metrovej výške, cca môže to byť 10-12, no viem, že chvost hore má tuším 18,5 od zeme, pokiaľ viem tie rozmery trošku. No a nejakých 10-12 metrov proste sa bavme. A oni tam s tým vozíkom vysokoždvižným vyšli vždycky a tlačili to jedlo donútra. A ten vozík, je tam nejaká tam gap, taká tá medzera medzi lietadlovými dverami a tou vysokozdvižným vozíkom, alebo jak to nazvem, tá unimobunka, čo sa zdvíha, tam majú ten catering, tak si tam dali takú leteckú veľmi tvrdú gumu, že sa to nedalo ani ohnúť pomaly tá guma. A medzi to, aby tam nebola, aby mohli pekne prejsť s tým vozíkom medzi dverami a tým vozíkom, no to je jedno, už sa pletiem. A teda oni to nosili do gali a všetko, ak naložili všetko catering, tak potom odišli a tá guma dosť splývala farebne s podlahou lietadla. A oni zavrú za sebou dvere, lenže tú gumu tam zabudli. A polovička tej gumy trčala v lietadle, dvere boli zavreté a polovička trčala von. Lenže to som si všimol, keď už 440 tón letelo. Takže ono v podstate robí svoj pre-flight check svojej áreji, skontroluje si dvere, spraví všetky pre-flight checky na 100%, ja som ich spravil na 99 a v podstate tá guma tam zostala, lebo mi strašne splývala s tou podlahou, tak som si ju nevšimol. A okrem toho mi to bolo celkom kvázi veľakrát aj ukradnuté, lebo však tie pre-flight checky sa tam robili stále, vieš, aj či sme prišli a tak, tá destinácia je bezpečná, tak, ale robili sme to, no len vieš, ako niekedy nejaké shortcut sa robili, vieš, čo chcem ti povedať. No a tak lietadlo odletelo a začalo niečo búchať strašne a taký hissing sound, taký že bzzz, vieš, pískalo to v podstate. A hovorím, čo to tu píska? Tak nič mi neostávalo, len teda počas letu, už keď skoval kolesa, keď vyťahol podvozok, tak som zavolal potom kapitánovi a hovorím, niečo tu strašne píska, že sa na to potom dojde pozrieť, nakoľko im nič nesignalizuje v kokpite. Áno, nemajú žiadnu signalizáciu, že bola nejaká dekompresia alebo niečo podobné, tak som im volal a on potom sa na to prišiel pozrieť. Našťastie to bola tá z tých posádok, ktorá bola v pohode. Nazvime ich tak, neboli tam také konfliktné typy. Čiže proste boli sme celá skupina 26 ľudí úplne v pohode. A kapitán hovorí, že no dobre, no tak vidíme, že tam je medzi tými dverami tá guma a búcha to v podstate o fuselage, čo je zvonka. A strašne hrmot to robilo a pískalo to a uvidí, že čo sa stane. A povedal, že máme dve možnosti. Odleteli sme, ja neviem, že to malo 450 tón, možno 440. Hovorí, môže pristať naspäť v San Francisku s tým, že vypustí 150, proste za $150,000 alebo za $200,000 paliva. Hovorí, tak všetci máme po robote tú ranu.
jak to spraví. Áno, alebo teda letíme ďalej a uvidíme, čo bude. No lenže letieť 13-14 hodín takouto vecou, keď to takto búcha, zákazníci sa pýtajú, čo to je, musíš nejakým spôsobom klamať a hlavne môže to ohroziť teda bezpečnosť aj počas toho letu. Nakoniec sa nič nestalo a nakoniec sa o tom zázrakom v tejto spoločnosti nenapísalo, lebo tam sa všetko dokumentovalo. Každý jeden s prepáčeným prd na palube, je tak? Áno, je to tak, presne. A teraz mám sériu otázok a chcem aj ozrejmiť pár faktov. A to, že na 380-ke sa na horné podlažie dával catering práve cez útrojkové dvere. Buď ľavé, alebo pravé. A áno, toto sa môže stať. Ďalšia vec je, že áno, ty si to mal všimnúť, ale teda evidentne tam boli nejaké okolnosti, pre ktoré sa to nestalo. Áno. Čo mi ale napadlo je, že to, aká hrubá, respektíve tenká bola tá guma, že ty si dokázal bez problémov zavrieť dvere. Dvere boli zavreté. Už boli zavreté, inak by som si ju všimol, ja by som mu dal preč. Však to robíš, keď zatváraš dvere, kontroluješ rám dverí, či je v pohode, či je voľný. A skontroluješ si aj zem. Tá zem bola taká tmavá dočierna, tá guma bola veľmi podobne farbná, jak možno ten kvetináč, alebo jak ten notebook by som povedal, taká farba. Takže ono to už bolo zavreté, keď som nastúpil. Nebolo dôvody, tí dvere boli vždycky zavreté. Oni si otvorili, spravili si catering vzadu a vždycky sa zavreli. Takže nebol dôvod ich nechať otvorené. Takže oni boli zavreté a ja som si to tam nevšimol. Áno. Väčšia časť tej gumy trčala von. Bolo to tak cca na polovičku, ale vieš, tam bolo aj slide znútra bola krabica a tá krabica, jak trčala do lietadla, zakrývala ešte aj tú gumu. Takže ja som videl veľmi málo trčať, ak vôbec. Jasné, áno. Vieš, malo to aj ULR2, tieto slide raft. Dobre, a iba tie predné dvere, čo sú hore, mali vo fuselage slide raft, alebo nad krídlom to bolo. Áno, dáme na Instagram takúto fotku, pretože to je veľmi dôležité, aby si to všetci vedeli predstaviť, keď sa my o tom tu rozprávame. A zároveň fuselage, to je trup lietadla. Trup lietadla, ja to sa neviem vyjadriť po slovensky veľakrát. Jasné, však, lebo sme sa to učili po anglicky. A ja ešte doplním tiež informáciu, že prečo lietadlo nemôže len tak pristáť, keď vzlietne, keďže má palivo v krídlach alebo v nádržiach. Pretože lietadlo má povolenú maximálnu vzletovú hmotnosť a maximálnu pristávaciu hmotnosť. A keďže ono vzlietlo s nejakou hmotnosťou, ono určite s takou hmotnosťou nemôže pristáť. Preto trvá nejaký čas, kým oni, piloti, v podstate vypustia to palivo a potom môžu pristáť. Čiže preto Martin povedal, že by všetci mali po robote, nie v zmysle, že padla a odchádzame mimo prácu, ale prišli by o prácu navždy. Ono, aby ešte posluchači vedeli, v podstate ono to nefunguje v rámci letectva tak, že prídeme a naplníme lietadlo na plné nádrže pri každom lete, ale to palivo sa vždy prepočítava na ten ktorý let a keďže mali pred sebou long haul, to znamená dlhý let, tak bolo jasné, že toho paliva tam bolo viac. A presne tak, ako Ľudská povedala, tým pádom v podstate tá hmotnosť pri vzlete bola podstatne vyššia než maximálna povolená a opäť z pohľadu bezpečnosti na pristátie. Čiže tam tá maximálna veľká škoda by vznikla tým, že by museli robiť tzv. Dump the fuel, čiže vypúšťať to palivo za letu. Je to bezpečnostná procedúra, robí sa to v určitých prípadoch, no ale teraz ak by to bolo zosobnené zamestnancom, tak by to asi nebolo teda určite príjemné. Ale ja mám jednu zaujímavú poznámku k tomu, tak ako Ľudská povedala, že tá guma naozaj musela byť extrémne tenká. Ja sám by som to rád videl, pretože pardon, že skáčem do rečí, možno 0,5 cm. No, lebo treba si uvedomiť, že to lietadlo je samozrejme pretlakované vo väčších výškach. A tým, že oni nemali signalizáciu poruchy pretlakovania, ak som to správne pochopil, tak tie dvere museli na 100% plniť svoju funkciu, pretože tam sú samozrejme veľmi vyspelé čidlá, senzory, ktoré jednoducho ako sledujú ten stav. A doplňam to preto, lebo sám keď som ťa teraz počúval, tak trošku mi tak rezonovalo v hlave, že či je vlastne toto publikovateľné z hľadiska safety, pretože ono, ak chcem upozorniť posluchačov, a teraz to možno trochu len tak rozviesť, dovolím si ja do toho dať takú vsúku, že jednak nám táto príhoda dokumentuje ľudský faktor v letectve, čo je nepochybne veľmi, veľmi dôležitý a kľúčový fakt, ale na druhej strane nám ukazuje, ako neuveriteľne sú naddimenzované bezpečnostné procedúry, ako sú dimenzované konštrukcie lietadla a čo všetko v podstate to lietadlo dokáže ako keby vstrebať. A tu sa dostávame k tomu, že v tom letectve platí ten model švajčiarskeho syru, to znamená, že nikdy jedno nejaké pochybenie konkrétnej osoby nemôže viesť a nevedie k tomu, že dojde k nejakému problému. A presne teraz ja doplním teba, to, že Martin si nevšimol ten koberec tam, lebo z nejakých dôvodov, tak je tam ďalší bezpečnostný prvok a to je presne to tesnenie dverí, to znamená v kokpite by to signalizovalo ešte na zemi. By sa nečakalo na to, kým lietadlo vzlietne a či sa niečo stane alebo nestane. To znamená, ani jeden z tých bezpečnostných mechanizmov nebol aktivovaný, pretože nebol na to dôvod.
Takže na margo toho len, aby to neznelo v tom úvode alebo na ten prvý nástroj, že tam došlo k nejakému hrubému porušeniu nejakej bezpečnosti, nie, rozhodne nedošlo, takže toľko za mňa taká. Tá izolácia na tých dverách, tá guma, čo je okolo tých dverí, tá je neuveriteľne silná. To ani neohneš, som to skúšal veľakrát, tak to sa s tým hrať a proste to ani neohneš, to je tak silné. Hlavne pri týchto lietadlách sú Boeingy a Airbusy, takže to je, ono to veľmi dobre akože drží tie dvere. Tak tá signalizácia by tam určite bola, len teda sa to nestalo. Takže bolo to, tá guma možno mala do 0,5 cm, ja neviem, ja som to nemeral, ale proste aj tá guma bola pevná a splývala s podlahou, tak by som to... Koniec koncov, ako si povedal, kapitán si to prišiel skontrolovať. Jasne. A treba zase povedať a zdôrazniť, kapitán je osoba, ktorá má posledné slovo, čo sa týka všetkého. Pilot in command, čiže kapitán lietadla je tá posledná osoba, ktorá zodpovedá za bezpečnosť a v tomto prípade práve to jeho rozhodnutie bolo kľúčové. Ja mám ešte jednu drobnosť, ale Luci, ty si niečo chcela? Poď, Miško. Ešte jednu vec, takú pre poslucháčov, že platí veľmi prísne pravidlo alebo súhrn pravidiel, čo sa týka manipulácie okolo lietadla, keď stojí na letisku na stojanke. To znamená, aby to poslucháči pochopili, nie je prípustné, keď vidíme, že prichádzajú k lietadlu rôzne vozíky, sú tam rôzne vysokozdvižné mechanizmy, naklada sa batožina a tak ďalej, aby tie mechanizmy boli v kontakte s trupom lietadla. Toto ešte dodám, že tam naozaj to, aby si to nepredstavili posluchači tak, že niekto príde a narazí s vozíkom do trupu lietadla a tak ďalej. Takže to len ešte taká drobná vsúka, že skutočne tam je to veľmi prísne regulované a práve preto aj takáto nejaká guma, ochrana a tak ďalej. Vlastne je kladený dôraz na to, aby nebolo zvonka to lietadlo nejako poškodené. Tak to bola v celku zaujímavá aj možno poučná príhoda. Ale keďže Silvestra, chceme sa aj trošku baviť. Pri A380 ešte zostávame. Martin nám rozpovie jednu alkoholickú príhodu z business class. Ľudia, fakt dávajte bacha, keď pijete v tom lietadle. Poď, Martin, ideš. Tak v podstate, keď sme mali jeden let, tuším, to bolo zo Sydney, bol to taký dlhší let a tam tí pasažieri, keď tam sú na tej palube tých 13 hodín, to cca trvá zo Sydney do Dubaja. Som chcel povedať, že do Trnavy. To by som si pozrel, ako to by nás len vyhodili. No. Takže... 380. Na 380, to znamená, business trieda sa nachádza na druhom podlaží, vzadu je bar, tam sú aj toalety a bolo to taký half load, to znamená, bolo tam tak polovica tých pasažierov z tých 76. Dobre hovorím? Dobre, ešte si to pamätám. Nie som si ja istá. Aha. No a asi zhruba 30-38 ľudí, takže tí ľudia sa najedia, je tam nejaké 3 servisy sú tam a medzi tými servismi samozrejme idú na drink a potom tí, ktorí tam viacej vypijú a sú podgurážení, sa vrátia na sedadlo, asi tam láhnú a urobia si pohodlie, natiahnu si tú sedačku. No a jeden sa tam vyvalil proste a spal. Klasika, vypirpal pár drinkov a jedna letuška prechádza cez tú kabínu proste z prvej triedy smerom do biznisu a normálne šok chytila. Hovorím, čo sa jej stalo? A hovorím, poďte dozadu, že poďte do kabíny, on tam leží holý. Hovorím, čo holý? Čo mám robiť? Hovorím, nič, idem sa kúknúť, ne? Čo sa tam deje, ne? Že odfotíme ho, alebo čo? Ste mali nejaké interné zložky? Akurát sme tam došli, tí baby tak len nakúkali a on akurát tak si chytilo z jedného stehna a bucholo na druhé stehno, plesk proste, bum. Takže takto sa tam odhalil a nebol si možno vedomý, taký bol ožralý, že nebol si vedomý, že spí holý, tak sa tam len škrapkal trošku, no a počas letu. Ale potom sa to vyriešilo tak, že niekto nabral odvahu a nejakým spôsobom sa ho snažil zobudiť, tým pádom mal lepší výhľad. No a keď to zobudil, tak ho upozornili na to, že teda sa to nehodí, že sa tu nachádza na verejnom priestranstve v podstate dopravnom prostriedku, takže má sa trošku zahaliť, no on si potom už dával pozor. Ale bolo to taký úsmevný príbeh, vieš, proste, že sa niekto napije, není z toho vedomý a takáto bizarná situácia sa stane. Nezadržateľne sa nám blíži koniec tohto roka 2024, ale my pre vás ešte nemáme tú pomyselnú bodku, máme ešte jeden príbeh. Je krátky a veľmi intenzívny. Predtým, ako si ho vypočujete, ja odporúčam, posaďte sa pohodlne do kresla, predsa len aj na tých 12 sekúnd. A máme pre vás odporúčanie tu s Palim. Pali, ako znie to odporúčanie? To odporúčanie znie, že oslavujte Silvestra, ale dávajte si fakt pozor, aby ste mali nielen zážitky, ale aby ste vlastnili aj spomienky na tieto zážitky z tejto noci. A nech sa páči, tu je posledný príbeh od nás v tomto roku a tešíme sa na nový rok a na ďalšie epizódy nášho podcastu. Proste, že sme dávali také mokré servitky, je to na osvieženie, sa to používa, aby si utrhla ruky a tak ďalej. A tí pasažieri to používali na rôzne činnosti, typu pažuchy, obrazovka pred nimi, potom to dal na tvár, vieš. V tomto poradí? No, to bolo na imunitu dobre, vieš.